Ahojte, pozdravujem z Čarovného lesa a po roku tu máme opäť tretí mesiac v roku, marec, a to znamená teda čo? No predsa to, že je to mesiac kníh. Áno, ani tohto roku to nebude inak a rozhodol som sa dať vám opäť nejaké z môjho pohľadu dobré knižné tipy na knihy, ktoré si teraz môžete počas lockdownu prečítať, ak máte chuť, alebo prípadne podporiť svoje obľúbené knihkupectvo a následne tak si prečítať dobrú knihu a urobiť aj dobrú vec. Tak poďme na to. Neviem, či ste počuli, ale krkavec sa nám práve smeje, alebo respektíve možno, že podporuje našu knihu a hovorí, že je to fajn. Dnešný knižný tip je táto kniha. Má názov Vlk menom Tulák, čiže je taká tematická. Je to, musím podotknúť, pravdivý príbeh o vlkovi, ktorý bol tak trošku tulák. Nie je to príbeh zo slovenskej divočiny, ale je to príbeh z americkej divočiny, čiže niečo na štýl Jacka Londona a podobne. Ibaže hovorí sa tu o vlkovi a tento príbeh sa naozaj stal. Vzadu potom v knihe máte podrobnosti k tomu skutočnému príbehu, čo a ako sa stalo, udialo a všetky také podrobnosti, koľko ten vlk prešiel, niečo zo života vlkov a podobne. Ďalej by som dodal, že vlastne ako tu máte aj pod titulom napísané silný príbeh o rodine, odvahe a prežití inšpirovaný skutočnými udalosťami. V čom je táto kniha dobrá a kto by si ju mohol prečítať. Čítať ju môžete aj keď ste dospelí, aj keď ste ešte sa cítite mladí, alebo ešte ak ma sledujete a mám aj najmenších poslucháčov pred obrazovkami, počítačov, tabletov, televízorov a neviem čoho ešte, tak môžete si ju prečítať. Čiže nezáleží na tom, či ste malí, veľkí alebo starí. Je to hodné na čítanie, je to také oddychové čítanie, takže počas lockdownu sa vám určite zíde. Je tam nádherná príroda, nádherný príbeh a veľmi veľa si z toho odnesú ako malí, tak aj veľkí. A musím teda povedať, že kniha je nádherne ilustrovaná. Sú tam tak nádherné ilustrácie, ktoré ten príbeh obohacujú. Navyše tá väzba je taká príjemná na dotyk. A tie hviezdy, ktoré tu sú, tak v dobrom svetle doslova žiaria. Je to naozaj zaujímavo urobené. No a v čom je ešte táto kniha dobrá? Tak jednoznačne v tom, že podáva pravdivý obraz o vlkoch. To znamená to, akí vlci naozaj sú. Dozviete sa, ako to funguje vo svorke, čo taký život vlka obnáša, že je to vlastne aj boj o prežitie. A na čo sú tí vlci v prírode dobrí, pretože o vlkoch je toho veľmi veľa na internete, no sú na nich rôzne pohľady. Ja som rád, že takáto kniha vyšla a deti vlastne sa prestanú vlkov báť aj vďaka tomu, že to nie sú tí zlí vlci, ktorí sú len metaforicky v červenej čapočke, ale sú naozaj vlci, ktorí sú to vlastne zvieratá, ktoré v prírode sú veľmi potrebné, užitočné a zohrávajú tam veľmi, veľmi dôležitú úlohu. Takže ak rozmýšľate čo o svojim ratolestiam alebo čím by ste sa potešili, tak odporúčam ešte raz túto knihu. Určite nebudete ľutovať. Môžem vám zaručiť teda, že je to naozaj super čítanie, prečítate ju rýchlo a deťom na dobrú noc je, myslím, že tento príbeh veľmi dobre postačujúci a naozaj splní svoj účel. Takže milovníci vlkov, prírody a zvierat, určite neváhajte, vlk menom Tulák, poďte sa túlať so mnou a s vlkom Tulákom do divočiny, do ďalekej Ameriky, kde spolu zažijeme nádherné a pútavé dobrodružstvo. Ja vás pozdravujem z Čarovného lesa. Ďakujem za zhľadnutie tohto videa. Môžete ma podporiť svojim odberom. Zapnite si zvonček. A teda teším sa na vás v ďalšom mojom vlogu.
čítaj s kľukom. Tak, poďme čítať.